Polož na zem túto rovno. A čo budeme z tej kože robiť? Bubon, taký veľký bubon, 60 cm. Taký maličký máme, okolo 20-30 cm, ani som nemeral. A toto ja viem, že 60, lebo som to robil. Ukážeme vám v tomto videu aj ako som to robil v dielni. Jak sa to zlepilo, natieralo. Že kraj, ale od toho, jak pôjde, tak tam už urob. Tu už je. Nejako sa nám rozpršalo, ale kuchynku sme si zabezpečili. Tejko robí bubon, ukáž. Počkaj, prídem bližšie. Ďobkáš tam dierky? Dobre. Musíme potom namočiť a možno aj netreba ísť do potoku. Dáme len tam, keď bude celý deň pršať. Dobre. No bubon je vydierkovaný. Tejko pekne vydierkoval po obvode. A ideme to dať do potoka teraz, priviazať, aby nám neodplavilo, lebo včera, jak pršalo, tak prišla taká veľká voda, zobralo nám fľaše, čo sme si tam chladili. Zoberieme takú palicu. A poď, tak inú. Tuto je takáto. Pozri, aha, akurát na nás čakala. Hej. Tak poďme. Není to studené? Studené čosi. Ľadové to je. Tuto si urobíme kotvičku. Nejakú. Môžem to hodiť už do vody? Môžeš to namočiť do vody, no. Takto. To potom zaťažíme kameňom, vieš. Nech nám to poriadne nasiakne do zajtra. Dobre. No a tu sme mali niekde taký veľký kameň. A tu ešte väčší kameň. A stále sa ti ten kus zmenšuje. O ten centimetr. O ten centimetr. A vznikne z toho taký dlhý šnúr, ktorým to potom budeme napínať. No dobre. Vystrihnuté. Choď, ťahaj! Už nemáš kam? Tak počkaj, ja idem na druhú stranu. Zmotáme to a dáme to do vody. Motáme. A mohol by si aj tuto ďubnúť jednu dieru a priviažeme aj toto. Môžem.